Konsolidácia bola včera prijatá. Okolo toho spôsobil aj konflikt priamo počas rokovania Národnej rady poslanec opozičný Igor Matovič. Ako možno hodnotíte to prijatie tej konsolidácie samotnej? Keď hovoríte o konflikte, nemyslím si, že to bol len Igor Matovič, ale bol to aj Šipoš, boli to ďalší poslanci, Pročko a tak ďalej. Nehnevajte sa, aby fyzicky atakovali ministra priamo pri tom, ako dáva záverečné slovo, pretože nechceli počúvať argumenty, nechceli počúvať čísla, tak to už je trošku vrchol a ja si myslím, že fakt k fyzickým atakom by nemalo dôjsť. Ja som dokonca sama zišla za Matovičom, lebo som sa na to už nemohla dívať a chcela som mu zobrať tie plagáty, ktoré mal v rukách, lebo sú zakázané. Musím povedať, že sa prekvapil, že som išla dole a nevedel, čo robiť, tak mi posielal pusinky. Nechápem, čo to malo znamenať, ale myslím si, že niekedy tí poslanci, ja neviem, akože tak nepríčetne reagujú, že určite ja nemám pochybnosti, že niektorí poslanci fičia na nejakých látkach.